Hlavnou métou podmienenej duše je sloboda a pocit nezávislosti. Preto sa aj v hmotnom svete presúva na miesta, ktoré sú najmenej kolonizované zásahom a vplyvom ostatných duší na jej zdanlivé možnosti. Tak, ako to boli v minulosti neprebádané územia v podobe nových krajín a moreplavectva, tak sa týmto územím v 21. storočí stával čoraz viac internet. Je to najmä preto, lebo táto pavúčia sieť poskytuje výbornú mapu vedomia individualít, krajín a ich rozmanitých motivácií a prístupov k hmotnej energii. Tá sa vplyvom internetu viac priblížila k jej jemnohmotnej sfére, ktorá je bohatá na metafyzické podnety vedúce od čisto konzumnej mentality k povahe intelektuálnej činnosti otázok o povahe bytia. Prečo tu vlastne sme? Kde smerujeme? Aký má toto všetko zmysel? S pokrokom v technológii prostredníctvom internetu, médií a hier sa veľká časť sveta presunula viac do tejto jemnohmotnej sféry vedomia, kde sa im otvárajú nové možnosti interakcie s hmotnou energiou, ale zároveň aj nové hrozby a výzvy pre priamejší stret s realitou mnohých otázok. Na týchto otázkach sa práve zakladá ľudský život. Duša má duchovné potreby a jednou z jej hlavných potrieb je byť v spojení s najvyššou osobou. Jadro problému ale tkvie v tom, že toto spojenie je dnes narušené samotným nárastom materializmu a vierou, že ľudia ovládajú internet a technológie. Je to ale práve naopak. Sú to stroje a technológie, ktoré ovládajú a usmerňujú senzorické vnímanie ľudí, respektíve samotných duší, a tým menia aj ich samotnú percepciu reality a seba samých. Hmotná príroda má veľkú moc a jej kybernetická podoba konfrontuje dušu s väčším rozsahom vnútorných podnetov. Duša je tým pádom viac konfrontovaná s existenciou subtilnej reality jej podvedomia, túžob, snov a možností. Snaží sa ich napĺňať a tým sa viac priblížiť k snahe o pocit nezávislosti a skutočnej slobody. Napriek mnohým možnostiam interakcie je ale tento svet napokon tiež len jemnejším variantom hrubohmotnej reality. Tu sme pretavili do zdieľaného sveta subtilných konceptov. Tie sú bližšie novým možnostiam, ale rovnako aj novým hrozbám, ktoré si vyžadujú našu striedmosť. Základom Krišna vedomia je práve pochopenie, že celý tento kolos senzorických, metafyzických aj filozofických podnetov spočíva na absolútnej osobe. Tá ich zasieva do hmotnej prírody cez polobohov, ktorí inšpirujú ľudí k rôznym aktivitám v rámci hmotnej energie. To, čo dáva tomuto jednaniu skutočný zmysel je ale naše vedomie Krišnu. To práve spočíva v návrate k jednoduchosti vzájomnej výmeny. V uvedomení, že existujeme preto, aby sme nadviazali tento pôvodný vzťah a následne ho rozvíjali v našom vedomí. Krišna ako osoba prestupuje všetkým a preto dokáže dokonale reciprokovať našu oddanosť k nemu. Tá práve spočíva na rozsahu našej náklonnosti a pochopeniu jeho kvalít. Týmto spôsobom môžeme zamestnávať rôzne jednotlivosti a javy tohto sveta v rámci Krišna vedomia. Tým postupne očistíme naše vedomie k pochopeniu, že hmotná rozmanitosť spočíva na ňom a nikto nekoná nezávisle. Inak povedané, jadrom tohto Krišna vedomia je pochopenie, že Krišna je prítomný vo všetkom pohyblivom aj nehybnom v hmotnej aj subtilnej realite. Je to on, kto všetko oživuje a dáva tomu zmysel. Hlúpi ľudia si myslia, že svet je ovládaný fyzickou silou, intelektom, vonkajšou krásou alebo silou odriekania. To všetko sú len rôzne vonkajšie typy ilúzií, ktoré spája vnútorná skutočnosť duchovnej reality. Všetko v realite ovláda bhakti, ktorá vytvára aj vonkajšie skutočnosti. Inak povedané, jemnohmotná a hrubohmotná realita len odzrkadľujú skutočnosti, ktoré sa museli najprv vyskytnúť v realite oddanosti a nášho vzťahu s Krišnom. Vzťah, ktorý má bhakta s Krišnom alebo jeho oddanými, ovplyvňuje všetko. Je v spojení s ostatnými dušami, ktoré si len prenášajú svoju vlastnú mieru pochopenia toho, čo tento vzťah s Krišnom znamená. Je to ako keby niekto vypestoval rúžu a podal ju Krišnovi. Krišna a jeho oddaní videli plnú krásu a zmysel tejto rúže. Ale každý, kto si ju chce užívať len externe bez samotného zapojenia seba v službe jemu, je okrátený o pochopenie zmyslu tohto vzťahu. Zostane mu len zvednutá rúža. Podobne, ten, kto s oddanosťou slúži Krišnovi, môže nazerať skutočný zmysel a krásu reality priamo, pretože realita je Krišna a Krišna je paný zmyslu, krásy, odriekania, poznania, slávy aj moci. Všetko totiž spočíva na ňom. A ten, kto má spojenie s Krišnom, kto mu s náklonnosťou slúži a kto učinil Krišnu stredom svojho života,
Taká osoba môže vnímať túto skutočnosť priamo aj nepriamo vo všetkom úmerne svojej odovzdanosti.